pretože sa blížia 30-ky cez víkend údajne a vtedy sa nám zíde možno aj klimatizácia. Ideme sa v tejto chvíli porozprávať s Katkou Ferancovou, ktorá je špecialistka z Planeo. Krásne ráno. Vítajte v Ráne. Poďme si najprv rozlíšiť tie klimatizácie, pretože vieme, že sú nástenné, ale potom sú aj mobilné. Aký je medzi nimi rozdiel? Tak a hlavne pri nástenných klimatizáciách je dôležité vedieť, že potrebujete mať zásah stavebnú úpravu v interiéri. Pri mobilných klimatizáciách toto odpadá, takže klimatizáciu môžete umiestniť v bytovej jednotke alebo na chate, alebo v kancelárii. Veľmi výhodné je to hlavne v nájomných bytoch, pretože tú klimatizáciu viete odniesť. Nie všetci samozrejme chcú, aby sa im robil nejaký zásah v byte. Klimatizáciu môžete využiť tak, mobilnú, že ju presuniete v byte do miestnosti, kde ju zrovna potrebujete, či už je to obývačka, kuchyňa alebo spáleň. To je jej veľká výhoda. Čo si všímať pri výbere takéto klimatizácie? Pri výbere klimatizácie je dôležité vedieť hlavne veľkosť teda priestoru, ktorý chcete vychladiť. Udáva sa v metroch štvorcových alebo v metroch kubických. Takisto je dôležitá hlučnosť, pretože mobilnú klimatizáciu asi chcete využívať v noci v spálni. Tie klimatizácie vo všeobecnosti majú vyššiu hlučnosť, takže to je parameter, na ktorý treba dávať pozor. Takisto spotreba elektrickej energie vyznačujú sa vyššou spotrebou, takže majú všetky energetické štítky, na ktorých je uvedená tá spotreba a ideálne je, keď je uvedená A2+ alebo A3+. Aké rôzne funkcie má mobilná klimatizácia, pretože údajne to nie je iba o chladení? V dnešnej dobe už paradoxne oni aj kúria, takže viete si s ňou zakúriť. Funguje ako odvlhčovač vzduchu alebo zvlhčovač, čistička vzduchu, čo je veľmi dobré pre alergikov. To znamená, že môžete ju využívať celoročne. Dobrou informáciou je, že už sa dá ovládať na diaľku, takže predtým, než prídete domov, tak si viete priestor vychladiť. A takisto už sú aj múdre klimatizácie, ktoré keď nastavíte, tak vám priestor klimatizujú alebo ohrievajú podľa nastavenej teploty, prednastavenej, čiže s ňou už nemusíte robiť vôbec nič potom s tou. Treba sa o takéto klimatizácie nejakým špeciálnym spôsobom starať? Nepotrebujú žiadne servisné zásahy, pokiaľ sa nepokazia, ale potrebujú samozrejme starostlivosť, čistenie. To znamená, že každá klimatizácia má filtre, ktoré je potrebné buď vyčistiť alebo vymeniť. Pokiaľ to neurobíte, tá klimatizácia môže mať vyššiu spotrebu, môže mať vyššiu hlučnosť, tým pádom nižší výkon a môže zanechať aj nejaké pachy potom v domácnosti. My v tejto chvíli ideme odmeniť niektorého z našich divákov. Dominik, máš slovo. Presne tak, lebo sa pýtame divákov, že čo budú robiť cez víkend, keď budú 30-ky a píše nám